AI. Zastoj się. Don't let him get away. I'm right behind you, Scarborough. I feel like I can think and act faster than normal when I concentrate. Volume down. Volume down. Takže teraz mám to bez pozorovania? Hej, nenechce odhaliť. Dobre, a teraz čím je ony? Nastavenia. Myšiel klávesnice. Nastavenie klávesnice. Quick save, quick save. Uložiť. F5. Čo som dával? A čím sa loaduje? Nastavenia myši klávesnica. Nastavenie klávesnice. F5, no? Však dobre je to. F5 a ty si F9. Guess that's why I'm not a politician. Stop the poor going with it. Don't need the commons making a bad situation worse. Hey! Where do you think you're going? Ale nie. Ja už som prišiel a že aha, nie. Shutting the city up like this won't stop the group. Si mňa nevšimli. You just bought me another day in this pit. Sa tam s ním. Neviem sa na mne. Dobre, to by bolo. Počkaj, dám takto. Uložiť hru. Uložiť. Dobre. Takže keď dám načísť. Dobre. Teraz to išlo. No a či sme v tej skurvenej karanténe, či kde sme to? The claw is fairly quiet when used the right way. Aaron made this thing sound noisier than it is. Ah, jaj, takže prvý zámoček je tu. Druhý zámoček je tu niekde dole. A tretí zámoček je tu. Dobre. Otváraj. Aj by som bol zabudol sa predstaviť tak a povedať vlastne. Takže ľudkovia, vidíte pri ďalšej epizóde Let's Playu na hru Thief. Je to o zlodejkovi. Proste je to väčšinou taká sneak hra. Pokiaľ to ide, pokiaľ nejde, tak musím asi niekoho zajebať, ale ja sa to budem snažiť. Dal som si najťažšiu obťažnosť a budeme sa to snažiť hrať na takejto... Že proste potichu, aby som to všetko prešiel bez, aby to aby ma zbadali. No tam je lozenie, sú plaštičky, ale ja idem tady tu. Samozrejme, bolo mi to nakoľkot autosave, takže ideme znova. No,
dostal sa do plenotníctva, áno, tam som bol. Otvoril sa to akurát pred nosom oného. Sekuriťaka, takže... Dobre, našli sme nejaký ten šipy. Zajímavé ma, ako rýchlo sa to doplňa. Neviem to, alebo kedy sa mi to doplní. Veš? No vyzerá to, že sa doplňa nič. Olé, čo to je? Čakaj, ty sa počítaš ako, že ma zbadaš? O nie, dobre. Escape. Nie, ja som chcel, toto je v jedna. Okolí. Nenech sa odhaliť, aha, čiže telo nudelných. Čo robí oheň? Nic nepobereš, to už viem, čo viac nepoberiem, lebo pred chvíľkou som tu bol. Jaj, ty kokos, nervy. Každá dvera mne nič. Isto to budú robiť tak jasné, že... No však tam vlastne bola tá peňaženka aj predtým. Pytlo, dobre. Výletu. Ako nosím. Nemám hodné šipy. Nie, nemám. Takže mi to je tak posledné. Počkaj, len tam to čakujem. Daj, tu je dole. Dobre, teraz priečko. Ideme čekovať. Nie nič. Tuto je čo? Aha, však to je to klenotníctvo. Super. Teraz čo všetko pootvárame? Idem najväčší ony. Dám tankovník, čo sa tu dá. Few guards, residents upstairs. Stealing the mask shouldn't be a problem. Salda's still not ready.
není pripravená svetelná? Poď mi, že tu budeš nejaký bounty. Ale nie. Piča. 46. 50. Dobre. Na čist. Áno, nie, žiadny neuložený postup tam nebude, neboj sa. Lebo akurát som tam to uložil. Dobre, poďme na to. Solder still not ready. Let's see now. Cousin. I half expect us to join the piles of unsent lures sloughing about and hurry up town. Let us pray that it does not. For I have a delicate proposition from which we could both benefit. Hey, did someone do that? An assailant is here! Guards! Huh? No! Shop's not very big. Why don't you just come out? Turn yourself over to me. Hey! Stay where you are! Hey! Solder's still not ready. Let's see now. Cousin. I half expect us to join the piles of unsent lures sloughing about and hurry up town. Hey? Asakra. Please! Leave me be! Escape, not cheese. Yeah, quick save. 48 minutes. Pome. To je mrde ťažká. Solder still not ready. Tam poď jen tomu. Dobre, to máme. Let's see now. Cousin. I half expect us to join the piles of unsent lures sloughing about and hurry up town. Let us pray that it does not. I have a delicate proposition from which we could both benefit. Benefit richly. Guards to grave holes. Where was I? Benefit richly. So for the madam, I made a gilded copy. Sit with me. Did someone do that? Kto by to urobil, prosím ťa? Hlas 9 ohňov, aha. Dobre, 4-krát zabije nepriateľa jednou ranou do hlavy. Bere sa on ako nepriateľ? Is there anyone here? Wasn't anything after all, I suppose. Aha. You've a mind for details. Use it! Huh? I'm about to be assaulted! Someone help! Slicer. Please! Leave me be! Ty kokos, tak to je inak prepracovaná hra. He's gone. Vanished. Čau. Polib mi. Nie, neotváraj ho mi. Skúsiš to otvoriť a klepne. Čau. Someone's here!
Ale do piče. Finally, some action. Ostaň tam, ostaň. 5 gold says I find you. I'll go over this area. Nechodím. Hey, stand! Ukážeš, ma zistili? No jasné, že. Oho. No! I have so much. Escape, načíst. Quick save. Áno, chceme. 17:38. 7:40. Áno, odloveduj sa. Takže na jedno toho strážnika si použijem šip. Solda still not ready. Takže tu bola ona. Čo tu bola? Vodný? Ohnivý, na čo je ohnivý? Let's see now. Cousin. I half expect us to join the Piles of St. Louis, laughing about and right uptown. Let us pray that it does not. For I have a delicate proposition from which we could both benefit. Benefit richly. Gods to grave holes. Ty kokos, to čo je? Where was I? Benefit richly. So for the madam, I made a gilded copy, set with the very finest glass, befitting a whoremonger. Worn out. Oh, come on! Works my fingers to the bone. Yes. The real money is in the original piece. I'll keep close in my workshop till you find a buyer outside this reeking city. An original and a copy. A nice scam, Lygrove. Good of you to write it down for me. Tough times. Dobre, takže uložiť. Karanténa. Áno. Každý sa budeš brať ako kill? Kokot. Headshot schytá, prežije? The fuck? Ty kokot. Čo ti mám jaký šip dať, aby si on ťa on nezajebal? Solda still not ready. To má nejakú skletinu? Let's see now. Cousin. I half expect us to join the Piles of St. Louis, laughing about. What? Wasn't that candle lit? If someone is there, I will report you! Hold a bit of ball, prosím ťa. Gosh. My nerves are just frayed. You've a mind for details. Use it! Ja nemôžem zabiť civilistu. No nevadí. Bičikulá, šikulá, veľká. Ale chcem tomu kokotu všetko, ne. Solda still not ready. Let's see now. Cousin. I half expect us to join the Piles of St. Louis, laughing about, right uptown.
delicate proposition from which we both benefit. Benefit richly. Dobre, skúsime najprv zabiť oného. Čakaj, keď dám načísť. That friggin' bird. Goes crazy every time someone makes a noise. If I had a lady like his upstairs, I would not let the bed go cold. All these beauties. I'd lift one myself if I didn't need the job. A thief in a jeweler's store leaving empty-handed? I should steal that mask. I think a tooth's coming loose. To je tak ťažká hra, ale ľúbi sa mi to. Sakra, ty tam toho máš. Počkaj, teba nemôžem asi omračiť, či? Ah, jaj. Thief in a jeweler's store leaving empty-handed? I should steal that mask. Kade teraz ona pôjde? Uložiť karanténa, áno. Počkaj, keď to hodím len tam. To je Ečko. Your wage in this city is as rare as a barracks balls. Who did that? Potom. Jak si ma všimne. All clear, it seems. Was that someone I saw? Nie, nikoho si nevidela. Kašli na to, cicka. This is my way out, but once I drop down, there's no coming back. Wow.
Páni bereme, nie? Celú. Aha, čo to je? Nothing of note. Poďme pomaličky. Zaspal. I need a drink. If I had a lady like his upstairs, I would not let the bed go cold. All these beauties. I'd lift one myself if I didn't need. Ja som vedel, že to je hra s viacerými možnosťami a je to geniálne. Mrde sa mi to ľúbim, počkaj. Za to spí. Počkaj, tam kde ho osvetlenie či. Poberu škálku, rysť, uhaz 9 ohňov. Dobre, toto by sme mali. Čo tu nájdeme? Kokos, to sa dalo tady to prejsť a ja jak debil. Oho. Strieborný luster. Nič. Thank you.
otázky. Je to ten oddychující. To chceš povedať, že sa postavila znovu spíš? Či kto to tam chrapal? Ta ženská. Tam je fakt, tam je svetlo, to je nič. Musím tú masku zobrať. Dobre, to si zoberieme, ale najprv musím poriešiť tohto, túto. Solder's still not ready. Expect us to join the piles of St. Louis, sloughing about and hurry off town. Let's pray that it does not. For I have a delicate proposition from which we could both benefit. Benefit richly. Dobre, to by bolo. Takže, dokumenty. Kapitola 1, karanténa. To sme zase posunuli. Čo na to? Jak zistím hento? To je nič. Dobre, toto si položíme. Ty koko, strašne ťažké to je. Áno, karanténa, dobrá. Gods to grave holes. Čo tam máš? Boha, tam máš ešte šuflíky. Benefit richly. So for the madam, I made a gilded copy, set with the very finest glass, befitting a whoremonger. Oh, come on! Works my fingers to the bone. Yes, yes, yes. The real money is in the original piece. I'll keep close in my workshop till you find a buyer outside this reeking city. An original and a copy. A nice scam, Lygrove. Good of you to write it down for me. Skúsim nastavenia. Zvuk, zvuk. Hlasy, hlasy. Môj hlas je zapnutý. Dobre. Skúsime na nule. Toto skúsime na... Nejak to tam zaprsko.
Not too very long. The weather's turning. Watch the bridge. No, breaking. To bolo len tak tak, že iný skill. No, ale zaujíma ma, ako zistím hento. Dobre, na ten som aj zabudol. Ako by som zistil túto kombináciu? Žiadny oný napovedá nič, ja to nechápem. Musím to čeknúť. Dobre, na toto sa kafrem. Nedá preč teraz. A ideme toto pomer rýchlo. Hej? Nie, nevšimaj si. An assailant is here! Guards! Ale čo? Žiaký si. Leave me be! Neodhalili ma? Dobre, zatiaľ ma neodhalili. Koristi som pobral jak najebanej. Áno, zmysel. To je zázrak. Be attentive, stay alive. Nikoho tu není. Kašli na to. Ozaj, batúšček som ti ešte neujebal. Nie, nie, nie tu. Chod do piče už. Ešte ti musím ten batu ešte ukradnúť. Dobre, že si sa nehal nalakať. Dobre, choď normálne už. Čau. Aj keď asi nefunguje tak najlepšie, tak sa zložíme cez toto. Áno. Á, sakra. I'm about to be assaulted! Someone help! Escape. Načist. Môže byť. Jaj, ty kokos, mohol som vedieť, že ten kokot to tak rozkopne, ty dvere? Idem teraz. Tento. A to bude to okno akurát do ono, jasné. Ty vole, tu je toľko oných možností, jak sa dostať niekam. O sakra.
ryťák. Uložiť už nejde. Jaj, to bol ten chrapajúci. Kamo. Už vieme, kto to tam chrapal. Koľko zali, ja potrebujem šipy. Nedám 4 hlavy takto. Dobre, takže... Ty kokso, to sú ťažké misie, hlavne keď to chcem na ony. Stihol to hrať. Dobre, my sa zhasni. No ale začínam byť hladný. Počkaj, dám si ony. ...1600 DPI. Aby ste sa nelakli, to som si menil na DPIčka, pretože ja mám strašne malé a tuto keď hýbem tým oným, tou myškou, tak one kurva dlho to trvá. A keď si dám takto, 4200 DPI. Teda krása, trošku len pohnem a hneď sa to trepia. Choď hore. Ideš už? Nevaď. Takže ďalšia je tuto. Ale... Piče. Dobre. Aké poklady ma tu čakajú? A, 1200 DPI. 800 DPI. A fine piece. Kaš, ty nebudeš? Ale máme tu ďalšie. Čo to je? Ja chcem hen tú krabičku. Nič, to je nič, ty ho zhasnem. Nikto tu neotravuje. Dobre, môžem ma to sa. To som už vykradol, že? Dobre, no nejak vykradnúť jen toto má sériu. Tam je osvetlenie. A jak to vypnúť? Ide to už uložiť? Ide, dobre. Uložujeme. Áno. Chod niekam. Something feels wrong. Ale kde? Všetko je v pohode. Že niečo nie je v poriadku. Pome, kradni. It's getting late. Na zlinej, dobre. A máš ešte niečo? Čo by sa dalo ukradnúť? Chod niekam. Kaž. O, hezky, tam má ďalšie. Ja si nevšim aj kamo. Ja sa tu len tak prechádzam. Ešte ušiel. Dobre. No takže ale... Budeme musieť nejak vykradnúť antenový trezor. Á, toto je už slušné. 4x nepriateľa, to je na hlavu. Uhas 9 ohňov. Len nejak uhasím ohne, keď nemám vody. Postup hrou. Kapitola 1. Sedem na požakovaní, že sa tenhle list jen pridá k dám kopiám, dá sa na dopis, čo je. Modlíme sa, aby mojim obľúbeným klienti sú ostali na 3 dále. Madame Žužu, Madame Zjedne. Tu ti predstavná som v obyčajnú poru. Predám sa
polovlastnej kopii osazenou tým nám sklem, jak bola vlastne, že skutečný poklad, ale proste je Vagnon, ktorý je udielne, dokud nenajde kupce na hranice tohoto madam ani nesmí dozvedieť. Aha, jasné. To je nič. 739. Že by. Ty tam ostaň. Takže 7. Dobre, takže okolí. Ukrajine, ok, musia nám to niečo podivného. Je nebolo ináč, odvedať ešte spôsob, čo sa musí vrátiť do hodinej vieže. Aha, dobre. V ulici hrať nebozvaná ponúra. Dobre, nejak. Kašli na mňa, kašli. An upstairs window should get me over that gate. Počkaj, ja idem hentať ja. Jaký zlodej, žiadny zlodej tu nebol. Dobre, tady to prejdeme hore. Že jaký som ja oný stihlťak, na mňa bacha. Počkaj, ešte. Co sa to dá diligoce? Asi mám zase Vánoce. No, tu to nič už nebude. Preto som prebehol, a tady tiež. Sliduj, sliduj. Pešačík, dobre. Ale... Viem to stiem, to ligotavé. Dobre, to by sme mali. Bež, bež! Tam je niečo. A to kde sa dá vyliesť. A sakra, veš niekam. Kašli na mňa, kašli na mňa. Ty kokos, ako úplne skvelá hra, normálne. Ty nervy, všetko, ak sa človek do toho dostane. Veš niekam. A sakra, sakra. On je slepý. Je to jasné. Takže túto flášku hodíme niekde hen. Boha, mohol som hitnúť túto lampu. Mňa asi jebne. Ukáž? Čo tam je? Tam je flaša. Ale ja vylezem tady tu. Dobre, takže vonku sme a musíme ísť k tej kostolnej veži. Ale to sa mi ľúbi, že vlastne normálni civilisti ma môžu vidieť, ale kokot. Ale jak milé nás badajú, oni som prdeli. Ale... No teda, toto by som bol aj zabudol. Hezky. Ešte niečo? Pome. No díky, kamo. Príspevky, ako... To by niečo hezké.
Tam by ta maska asi. Must be Lycos fake. It's the best kind of fake, though. One that'll make good coin. No, takže mal som predsa zobrať obidve tie masky. Zavraždiť alebo odkantriť. Dúfam, že nie. Ja taký dobráčisko. Jak sa na to poschodie? Entade. Dobre, ideme na to poschodie. A tým oknom som mal zdrhnúť. Idem okolo papucha v klidu, tak nikomu sa nič nestane. Za dverami nič není. Tam je vypínač. Dobre, takže F5. Ale radšej si to uložíme takto, pretože hentom sa ju neverím. Teda, ja som to vedel, že tu niečo bude. Nikto si nevidel, nie, kašli na to, cicka. Nič sa nedialo, nič, nikto neprechádzal. Poď, dá sa zobrať. Zaciu nemám. Tak prečo je toto vysvietené? Z toho si môžem urobiť vodný šíp, či čo? Prečo sú tieto dve veci vysvietené? Vysvietený dvý. Dobre, takže hentým oknom dokážem zdrhnúť. Ale najprv to ešte čekneme tu, či som náhodou niečo. A tu sú hádzacie. Dobre. Vidu nepoberieš. Takže, ľudkovia, to bolo kradnutie masiek. Nezdá sa, ale som šikovný. Nejak som to dal. Takže, ďakujem za pozornosť. Pokračujeme na budúce.